Ani nie je tak veľký ten strom, ale zoťať ho už nevlázem. Darmuje. Ja by som mal na peci sedieť a nie stromy stínať. Bože nešťastie, Bože nešťastie. Čo chceš, starček? Toto. Čo to? Iste sa mi to len zazdalo. Hej, Ujo Andron! Predsa len ma niekto volá. Hej, kde ste? To bude asi Nastia, nese mi obed. Nastia! Ujo Andron, no tu ste. Ako ďaleko ste to dnes zašli. Môžem vás ja s obedom hľadať po celom lese. No, ale už ani tú vašu sekeru nie je počuť ako kedysi. No, nie je počuť, no. Niekedy bol počuť klop tu, klop tam. No ale zostarol som, no a vieš, bez synov, bez vnukov, ťažko mi je, všetko si musím robiť sám. A vieš, nikto mi nepomôže. A Ujo Andron, čo to rozprávať? Vari vám, ja nepomáham. Čo pomáhaš? Treba ujedať. Určite. Vari, nepracujem, nestarám sa o vás. O polnoci si líham, na svite vstávam. No počúvaj ty. Nečakáš ty náhodou na toho svojho pochabého vojaka Ivana Taravanova? Čakám, Ujo Andron, čakám. Ale on sa už čoskoro vráti. Vráti sa. S prázdnou kapsou odišiel ako chudobná myša, tak sa aj vráti. To nič, hladom nepomrieme. No, len aby sa vrátil v poriadku, vieš? Aby neprišiel náhodou bez ruky, bez nohy, alebo nebodaj bez hlavy, vieš? Cárska služba je už nás taká. Toto čo rozprávate, Ujo Andron? Veď to sa ani počúvať človeku nechce. Počúvaj ty, Nastia. Vydaj sa ty za Alekseja Aleksoviča. Za toho mlynára Vdovca? Za mlynára Vdovca? Ale veď on má dcery a synov starších ako som ja. A on sám Vari nie je mladší ako vy, Ujo Andron. No nie je. No však to vravím, že nie je. No a vy tu máte ešte aspoň kde tu vlások na hlave. Ale on je plešivý ako vajce. Ale čo ťa po plešine? Plešina tu, plešina tam. Ale budeš najedená dosyta. Vydaj sa ty, za ňo ti vravím. A nevydaj sa za ňo. Robte si so mnou čo chcete, ale mňa na silu za mlynára nevydáte. Ach, už to ďalej s vami nevydržím, väčšine ma len trápite. Svoje roky ste si premárnili a aj moje utrácate. Vidíš ju, aká si je na rozume. Aj veru, dievka. To nie je tak ľahko sa sekerou v lese oháňať. To nie je sukno predávať. Niekde tam v sklepe. Veď ty ešte budeš spievať inú pesničku, počkaj. Bieda nešťastie. Čo chceš, starky? Ty ja zase, kto ma to tu volá? Už ja. To ja, to si. Počujem ťa, ale nevidím. Tvoja bieda nešťastie som. Tak už vieš, čo chceš? Bieda nešťastie? A kdeže si, ukáž sa? Ale veď tu som. V bútľavine sedím. Teba strážim. Pozeraj. Ja? Tam ten strom, vidíš ho? Čakám, kedy ťa privalí. A čo tu chceš? Čo ty si vlastne zač? Po toľko rokov som ťa vláčil na chrbte a teraz som ťa nevidel a teraz sa ukážeš. Počúvaj, milý môj, veď ty si celý svoj život so mnou prežil. Ja poznám aj tvoju matier, aj tvojho otca. S mamou sme cesto spolu niesli a po vodu sme chodili. A dokonca zdá sa mi, že poznám aj tvojho detka. Akože sa on volá, nespomínam si. Andron Potapovič. Samozrejme, Androna Potapoviča. Ja sama som ho tým vozom privalila. Nech me zem ľahká. Vieš, ja milujem vašu rodinu, pretože vy ma stále spomínate, stále o mne hovoríte a ja vás preto neopúšťam. Ale počúvaj ty, predsa len poraď mi, ako by som sa ťa mohol zbaviť. Ojojoj, veľmi rýchlo by si sa ma chcel zbaviť. A pravdu povediac, vieš čo, a ja teba už ťa mám plné zuby. Tak mi poraď a do smrti ti to nezabudnem. Ale ja sa chcem pozrieť aj po svete, rozumieš? Chcem sa stretnúť s pánmi, s kupcami a možno zamierim aj niekam vyššie. Ale poradím ti teda, keď No poraď. Poradím ti, ako sa ma zbavíš. Lenže počúvaj.
Nešťastie, biedu ty nemôžeš ani upáliť, ani udusiť, ani utopiť, a dokonca ju nemôžeš ani predať, ani darovať. No? No nemôžem, no a teraz čo? Môžeš ma však dať na prídavok. Akože na prídavok? Jednoducho. Predaj niečo zo svojho majetku a povedz, tu máš môj majetok a biedu, áno, biedu, nešťastie ti dávam na prídavok. Takže tu máš môj majetok. Áno, a? A biedu, nešťastie na prídavok. Na prídavok! No vidíš ju, aké to je jednoduché. A mňa to vôbec nenapadlo. No ale komu ja to tu predám v tom lese, veď tu je samý medveď a líška a všetko. Komu ja to... Ale pozrime sa, poľovník. Dobrého zdravia, pana bratku. A ako sa darí, koľko verišek ste už zastrelili? Jo, dedo! Ešte som sa len na polovačku vybrala, ty mi takéto slova hovoríš. Nuž, tak veľa šťastia. Ale ušla. Podaj ty ju, veď zadrhol. Počúvaj, poľovník, a nekúpil by si do mňa sekeru, pozri. Akurát nové porisko, ale dobrá. Načože mne by bola sekera? Akože na čo by ti bola sekera? Veď chlap bez sekery ako chlap bez ruky. Ale daj mi s ňou pokoj. Počúvaj. Tak potom ten studený kvás. Čo ty na to? Daj 3 kopejky. To ticho a ani sa nehýti, starý pej. Aký si je na rozume pochybný. Teda, teraz tu bol. A už ho niet. Ej, Veru. Bieda, nešťastie. Čo chceš, starky? Nič. Len ťa spomínam. Nič nechcem. A ticho buď, lebo sa mi zdá, že niekoho počujem. Niekto asi ide. Dobrý deň, dedo. Dobrý, Nevideli ste dobrý. kravu? Kravu? Akú? Áno, rysavú. Rysavú? No tu som nevidel, Veru. Počúvaj, nekúpiš do mňa sekeru? Akú sekeru? No túto. Ukáž. Nie, takú nepotrebujem. Nie? A čo tak? Tento studený kvás. A Pozri. čože vám to, dedo, napadlo tuto v lese obchodovať? No tak mám potom huby. Huby, také dobré, tvrdé, mladučké. O nie, hrybov si aj ja sám bori nenazbieram. Tak teda. Rysúka, počkaj, počkaj! Tak raz prepelica, raz krava. Ej, Veru, ja sa ti nezbavím, bieda, nešťastie. Bieda, nešťastie. Tu som, stále som pri tebe. Ja ťa neopúšťam. Ale ja ťa nechcem, ja ťa nevolám. Radšej sa strať, prosím ťa. Aj sa stratím, ale už predaj konečne niečo. Ja neviem, nitku, alebo ten opasok, alebo chlk z brady, len už predaj konečne niečo a daj ma na prídavok. Nespala som celú noc. Čo si robil? Len si ma spomínal, vzdychal si, jojkal, ochkal, mám ťa plné zuby, idem si láhnuť a spať. Choď, stráť Daj ma už niekomu. Choď, ty choď. A už aby sa tu nebolo. Teba počúvať tu. Hej. Veru, že zaspal. Dokonca aj chrápe. Hej, dietko, nenašiel by sa u teba povrazok, poboček sa mi rozviazal. Ste hodný pán Tiško, lebo práve dieťa zaspalo. Dieťa, no nech si len spí. Tu máš 3 kopejky a daj povrazok. No mám povrazok, mám. Počkaj, dámky. Tak, zober si môj majetok a biedu, nešťastie na prídavok. Čo to tu hudreš, dietko? Nie, že ma svoju biedu spomínam. A veľa šťastia, ctihodný pán, s pánom Bohom. Ale s pánom Bohom. Tak, teraz si zaviažem poboček a kif raz to je. Kde by zmizol povrazok? Čo sa? Rozplynul? Ale nič som nepila. Hlava ma boli a v ušiach mi učí. Čo som sa stratil v lese? Hej, dietko,
Ale čo sa tu rozkrikuješ? Veď tu nie je ani tvojho detka, ani tvojej babky. Zdravý, buď dobrý človek. Zdravý buď, kúpec. Sem zmeš, co má tie život milý. Nestranduj, šovajko, nevedel si moje kone? Ale čo za žarty? Vravím ti, daj sem meše, za svoje kone tie nehľadaj, odbehli bez teba. Budeš sa musieť vrátiť do mesta pešo. Keď pešo, tak pešo, s Bohom. A ty čo si sa vybral, brátaš, no? Pomoc, koníci, nebojte sa hriechu. Škoda ti zahovárať, teraz nie si vo svojom sklepe a nepredávaš tovar. Vravím ti, vyťahni mešec a vytraz na všetky dukády, poďme. Tu máte, No, ty bosorky. Hej. Aj. sem. Sťahuj mi najprv a tu kazajku tiež, poďme. Držím ho. A nie je ti úzka na pleciach. Ale kdeže, ako na mňa šita? Poďme jednu. Poďme. Áno, sem hodím dámy, poďme človeče. Ale kľúčik mi nestrate. Čiapnúť hoď Petra, čože si mu skús. Je nejaká malá? Sedím ako uliata. Výborne. Ohľadač. To je ono. Drobiarstva. A nespomínaj nás pozvom. Nespomínať vás pozlom. Vy, pľuháci. Aj, zobliekli ma, zbili ma, ozbíjali. Mal som zhrabnúť tučný zisk a teraz sa musím vrátiť do mesta bosy. Bieda nešťastie, bieda nešťastie. Zdá sa mi, že mám nového pána. Aký ošklbanec je to. No čo chceš, holúbok? Čo to? Sa mi asi od strachu zazdalo. Ale nezazdalo. A ty si kto? A ty si kto? Ja som kúpec. A kúpec, aleže kúpec. Ja som bieda, nešťastie. Bieda nešťastie, choď odo mňa preč. Ajajaj, pred vlastnou biedou a nešťastím neutečieš. Ale veď ja neutekam, ja sa tak len rozcvičujem. Vieš, ja nie som na teba zvyknutý. A tu kedy sa mi tak plánuješ na plecia zavesiť? Čo povedz? Tak nie som s tým ani hodinu a už sa pýta, že dokedy. Ale veď ja by som s tebou bol aj do konca života, ale do remesla sa mi nehodíš. Ojojoj, aký si ty šikovný. No počúvaj ma. Ja ti radšej poradím, ako sa ma zbavíš. Poraď. Počúvaj, jednoducho ma daj na prídavok. Predaj niečo zo svojho majetku a pri predávaní povedz, tu máš majetok môj a biedu nešťastie si ber na prídavok. Vezmi môj majetok a biedu nešťastie na prídavok. Áno. Čo ja už môžem predať, keď mi ostalo len kremienok a ocielka. Tak práve, joj, ten kremienok a ocielka sa ti zídu. Pane Bože, to sa nebodaj vracajú zbojníci? A kde sa skriem? Bieda nešťastie! Predskútať všetky kríky naokolo. A dobre sa dívajte. Vraj tu šarapatia zbojníci. Aby niečo nevykonali, kým tu náš car Báťuška bude poľovať. Rozkaz, idem, riešim. Vaše Blahorodie? No čo je? Blahorodie, jeden je tu. Polapiť ho. Níko, ani sa nepobehaj. Oni sa bude dotknúť, tu vrah! Ole, konec. Poďme. Ale čože môžem krv po pulu? Odpustite mi, ja som si myslel, že to vy ste zbojníci. Ole, nepakuľovať. Ale odpustite moje hrubé slova, ja som kúpec prvej triedy. Len sa pozrite, vaše vysoko blahorodie, akého zaritého zločinca som tam v útravine polapil. No, urastený, bosý, papula zverská. A vaše vysoko blahorodie, to sa mi len tak tvár skrivila od strachu. Ja som vážne kúpec prvej triedy. No veru pekný kupec. V útravine sedí so smrťou kupčí. Takému kupcovi sa v noci dostať do rúk. Vaše vysoko blahorodie, odpustite, ale to my sme všetci v našom rode takí urastení. I otec, i mať, i sestra. Ale prosím vás, vaše vysoko blahorodie, rozkážete ho odviezť do mesta, či radšej predvolať pred milosť cára. To sa ešte uvidí.
Zatiaľ ho odvedte tam do krovia. Ale oči z neho nespúšťajte, alebo viete čo? Priviažte ho k tomu stromu, ale poriadne. Teraz sa nemáme kedy s tým zapodívať. Mali by sme pohľadať nejakú zverinu. Ja, to je v pohode, vaše vysokoblahorodie. Ty poď tu. Kto si tak nejaký chodíš? Jasné? Čo je v pohode? Ja mám všetko nachystané. Čo máš prichystané? No veď tie jariadky, jarabice, tetrovy, hluchane, no všetko. My totiž to vždy vozíme so sebou zverinu do lesa, aby sme potom v lese dlho nebehali. A ja mám ešte dokonca aj človeka, ja vám ukážem. Tuto si saskajte, tu sa obni, tuto si saskajte. Ja mám dokonca aj človeka, ktorý vie tak tokať ako tie tokáne. No len počúvajte. Dobre, čo? Dobrého zdravia, junáci! Hurá! Hurá! Čo zdržuje sa tu nejaká zverina, čo poviete? Ako by tu nebola zver, vaše veličenstvo. Ráčte vystreliť. To bol výstrel. Áno, bravo! Bravo! Ale zatiaľ len zamdlel. Ale to je dobre. Skúsim to ešte raz. Áno, tučnočka jarabička, áno, výborne. Vidíte, a to som 10 rokov nedržal pušku v ruke. No nechcete sa aj vy zabaviť, drahý zaďko. Dajte mu pušku. Pardoneli, ja nerozumela. Ale čo mu nerozumieš? Vezmi pušku a zastrieľaj si trošku. Týmto puška robiť bum bum. Pip pap. Vaša výsosť. Pozrite sa na tamtú brezu. Zdá sa, že aj tam sedí nejaký vták. Tak sa mi vidí, že je to tetrov. Toká. Teterev, no ja smutná. Zasiahli ste, nech bol mŕtvý. On hel, ale prečo nepadnúť? Nože chodte sa pozrieť, čo sa s tým vtákom stalo. Nemusím už padnúť. Skvelý výstrel. Na prvý raz. Zriedkavé šťastie, vaša výsosť. Sám her, ja nie smutná, ale pán generál, prečo on má tento šnúrka? Akú šnúročku, vaša výsosť? Viem, na obidvaja noha. Zabudol som odviazať šnúrku, no. Neviem, vaša výsosť, je to aký ste taký druh. Veľmi čudná druha. No čo je na to čudného, kráľovič? Ja som minule strelil kanca, ten mal viazané všetky 4 nohy a sme si ho upiekli, zjedli, taký chutný kanec to bol. No nič, a toho Tetrova zaveste cárovnej Amfise. No a týmto považujem polovačku za ukončenú. Generál, ráčte rozložiť vatru. Rozkaz, vaše veličenstvo. Generál, prečo ste ešte nerozložili vatru? Odpuste, vaše veličenstvo, nevzali sme so sebou oheň. Aký oheň? No tak, zápalky alebo kremen z oceli, čo také, vaše veličenstvo. Na čo si myslel, ty povalač? Odpuste, vaše veličenstvo, prítomnosti cárskych osôb nesmieme ani myslieť. Už som nemyslel. Nevykrúcaj sa, ja chcem jesť pečienku, rozumieš? Hej, drahý Zaďko, neviem, ako sa to v tej vašej zámorskej reči tomu hovorí, ale nenachádzajú sa u vás zápalky?
Pardon, vaše veličenstvo, ale naša zámoská šata nemala vrecka. No to vidíš, ani nohavice nenosíte, hlavne, že ponožky máte až pod kolená. No ale generál, čo urobíme? Predsa ja nebudem jesť teraz jarabicu surovú. Car baťuška, ja mám oheň, dovolte, aby som vám poslúžil. Kto to tu rozpráva? Zbojník, vaše veličenstvo. Zbojník? Aký zbojník? Obyčajný lúpežník. Tu v lese sme ho polapili. Car baťuška, ja nie som lúpežník, ja som kupec. Dovolte, aby ma predvedli pred vaše jasné cárske oči. No, že ho predvedte pred moje jasné cárske oči. Rozkaz, vaše veličenstvo. Car baťuška, odbijali ma, krivo ma viňujú. Ale staň, a čo? Sa stalo, niekoho si zabil, ozbíjal alebo olúpil? Mňa samého ozbijali. A teba ozbíjali? Ja som kupec prvej triedy. Ale ticho, nekako ste všetci naraz. Našli si u neho nejakú zbraň, bodnú alebo strelnú? Strelnú, car baťuška, strelnú. Kremienok a ocielku. Kremienok a ocielku? No práve to potrebujeme a môžeme si založiť oheň. No vyplate mu za to 0,5 rubla v striebre. No výborne. Vezmite môj majetok a jedno nešťastie na prídavok. Čo to rozpráva? Nič, car baťuška. Ja som si len tak vo svojom šťastí na nešťastie spomenul. Občas si treba aj nešťastie na šťastie spomenúť. No počuj, kupec. Ak si ozaj kupec a nie zbojník, tak sa mi po lese musí netúlaj a oprať sa. Bohom! Ale aký si smutok na mňa dolahol. Čo to je? Ešte aj chuť? Do jedenia má ako si prešla. Čo sa to robí? Že by ten kupec? Bieda, nešťastie. Ktože ma volá, že sám cár? Vítaj, cár baťuška, spolu si pobiedime, požijeme. Kto to rozpráva? Nikto tu nerozpráva, vaše veličenstvo, to vy ste len nejaký vtáčik začvirikal. Len aby vám ten vtáčik nepričvirikal, mrzútosti. Nejako zlivo mi zostal a smutno. Pozrite, ešte aj nebo sa zatiahlo a zmráka sa. Ako by malo začať pršať. A čo už vlastne aj pokračuje. Poďme, lebo sa spustí dážď. Naraňajkujeme sa v paláci. To už odbilo 13. Hej, posol! Ako je to možné? Áno, prosím, vaše veličenstvo, presne 13, ale ručičky zatiaľ ukazujú len 10. A to aký zrádnik, ako je to možné? Ale ja neviem, prosím, vaše veličenstvo, jedno z dvoch alebo ručičky klamú, alebo nesprávne odbijajú. Áno, tak je to, lebo podľa ručičiek som spal primálo, ale podľa odbíjania som spal priveľa. No nič, zavolaj veliteľa stráže. Ani netreba volať, vaše veličenstvo, dávno pri dverách čakajú. Zdravie želám, vaše veličenstvo. O takého zdravia želám, môže človek aj umrieť. Strašne som sa zlakol. Ako ste sa ráčili vyspať, vaše veličenstvo? Ale ani sa nepýtaj. Tu sa mi snívalo o povodni, tu zas o požiari. Ale nevieš, čo by to mohlo znamenať? Neviem, vaše veličenstvo. Vieš čo, tak radšej osedlej koňa. Je čas ísť na polovačku. Rozkaz, vaše veličenstvo? Ktorého? Hýb sa. No späť sa. Toho grašovaného sívka, ale choď už. Grašovaný sívko okrivel. Na všetky 4. To je nešťastie. Tak potom hnedka osedlaj. Hneď, vaše veličenstvo? No, ale počkaj. Vráť sa, aké je počasie?
Od rána sa jelo ani skrhli, ale potom sa trochu vyčasilo. Toto čo sa robí? Tak to si ma nemusel ani budiť. Také nešťastie. No čo je? Cár Bartuška. To kto rozpráva? To si ty Anfisa? Ja, otecko! A ktože iný, no klope tu klopeva, neviem sa doklopať, tak si myslím, čo ste sa zadusili? Ale tvoja hlava sa zadusila. Dobré ráno, otecko! A tak dobré ráno, komu dobre, komu nie. A čo ste vy dnes taký smutný? A čo sa mám veseliť? Najradšej by som na celý svet zanevrel. Víš, čo je mi tak na nič, na tej poluvačke som musel nejako prechladnúť. Necítim sa dobre. Otecko, mám pre vás novinu. A ešte akú? Tak už len ja mám radosť z tých tvojich novín. Hlavne keď ti takto oči blčia od žiadostivosti. Kde majú byť prečo žiadostivé, otecko? Dneska ráno mi zámorskí kupci ukazovali nádhernú truhličku, celú vyrezávanú zo slonoviny. Daj sa mi svete, no. To nie je iba taká obyčajná truhlička, otecko. Znútra je tam čarovné zrkadielko. No čo už len ty máš málo zrkadielok. Ale v tomto zrkadielku som jej nevydaná krasavica. No už aj ty si krásavica, celá si sa podala po mne. Mali by ste mali nejaká zrkadielku, toto by ste inak vraveli. Kúpte tú truhličku za zrkadielkom. Dobre, ticho už buď. Dobre, kúpim ti ju, dobre. Zavolaj pokladníka. Pokladníka rýchlo. Áno, prosím, vaše veličenstvo. Áno, prosím, vaša výsosť. A zavolaj pokladníka, to je bieda, preveda toto. No čo je? To ty, Anfisa, rozprávaš. Ja? Asi iba dvere zaškripali. Smiem vstúpiť, vaše veličenstvo? Ale vstúp, pokladník, vstúp. Dobré ráno, vaše veličenstvo. Dobré ráno, vaša výsosť. Prečo ste ráčili poslať po mňa? Ale jedná sa len o takú maličkosť. Tu od tých kupcov chce kúpiť Anfisa nejakú truhličku. So zrkadielkom. So zrkadielkom. A so slonoviny. Ako rozkážete, vaša výsosť, so zrkadielkom. Len odkiaľ vziať peniaze. Akože odkiaľ vziať peniaze? To akože ja, cár, ti mám rozprávať, odkiaľ vziať peniaze, no predsa z cárskej pokladnice. Ako rozkážete, vaše veličenstvo, z cárskej pokladnice. No na môj veľký žiaľ, vaša cárska pokladnica je na teraz prázdna. Prázdna? Ako môže byť? Cárska pokladnica prázdna, ako sa opovažuješ? Tak to hovoriť! Prázdna? Čo sa opovažuješ, otecko, mi takéto veci vraviť? Ako rozkážete, vaše veličenstvo, lenže peňazí nie... Si bude stále to svoje. Hus. Ja ťa dám popraviť, pokladník. Popraviť či život darovať, to je vaša cárska vôľa. Ale iba tým, že ma dáte popraviť, nepribudne v pokladnici peňazí. Praca odtiaľ to, praca. Ako rozkážete, vaše veličenstvo. Hlupák jeden. A čo to je to truhlička so zrkadielkom? Ale mlč, Anfisa, mlč. To nevidíš, ozaj, aké nešťastie nás postihlo. Beda prebeda. Bude to s tebou ešte horšie. Čo to rozprávaš, Anfisa? A povedz mi, kráľovič, ako si sa vyspal? Vyspal?
vaše veličenstvo, s Bohom! A kam odchádzaš ďaleko? Daleko, do moja kráľovstva, ešte dnešný deň večera. Čo? A to kedy ste chceli povedať, ja sa nestíjem tak rýchlo vychystať? Mátam, ja ísť sám, bez vás! Otecko, urobte niečo, veď ona to chce nechať! Ale nerevám, Fisa! A vy, kráľovič, povedzte to normálne, čo to znamená. Pís vás, madam. A povedz mi, čo ti je, či si tu není spokojný, čo vlastne chceš? Spokojný, spokojný. Ja byť velice spokojný. Toto tu veľkolepa život. Ha? 2 týždne na večer ani nechyrovala víno. Môj kon, chudák chladný na maštal stát. A moja slucha, 3 týždne nič nežrať. Aby to všetko Čech vzal. Ale, Anfisa, ja neviem, ty tomu rozumieš, veď Cárovič, povedz to normálne, jasne, zrozumiteľnejšie, po našom. Po fašom. Čech zobral všetko do peklo! Anfisa, ty mu rozumieš, čo hovorí? Kde toto len vzal? Áno, vzal Čech, vzal všetko vzal. Adieu, vaše veličenstvo. Au revoir, madame. Finita la komédia! Ale nech si ide s pánom Bohom! Ale vy čo to nepoviete, otecko? Veď ja to chce, žádne! Ale nech si ide! A môj otec vám mi povedal vojna! Nech si poď! S pánom Bohom! Nikoho tu nie. Zostal som tu teraz sám. Ako prst. Ako prst. Hej, Amelfa Ivanovna, aspoň čajka račte podať. Amelfa Ivanovna. Aj tej nie. Aj tá odišla. Čo sa tu robí? Čo sa to tu robí? Takto pusto v paláci ešte nebolo. A to ticho. A čo sa... Preletí mucha. Aj tu je počuť. Beda pre beda. Čo je? Ktože to je? Ja. Kto si? Nuž ja, ty si ma priviezol a pýtaš tak kto? Tvoja bieda, nešťastie. A kdeže si? Tu som. Od včera. Milica Báťuška. Počúvaj, počastuj ma čajíkom, preziabla som. Tak čajíčka. Čajíčka ešte mám. Daj. To ti môžem dať. Len cukru máme už ako si primálo. Ale ja si len zavše odpúsnem. Dobre, a povedz mi, bieda, odkiaľ si mi ty spadla na hlavu? A kto ťa vlastne pustil do paláca? Ty sám si ma priviedol. Ja? A čo odo mňa chceš? Však už nič nemám. Odišla mi dcéra, nemám posrovne, ani vojakov. Ja si myslím, že to nakoniec zahynie. A myslím, že ani tebe tu nebude so mnou nejako dobre. To si svetú pravdu povedal. Nič ti nezostalo, miláči. Nebudeš sa mať ty dobre. A veru, že ani mne nebude dobre s tebou. Ja len rozmýšľam, s čím sa ty budeš napájať a sítiť. Veď ty iste nevieš ani dreva narúbať, ani vody nanosiť, ani sena nakosiť. No tak to som sa nenaučil. No veď to je to, čo som si sa nenaučil. To som sa nenaučil teda. No čo? Bieda! Tak si aspoň spolu vypíme trošku. Tak ja si rada vypijem, veď bieda si rada vypije. Davaj.
Hlava sa mi bolá. Aj, bože môj. Vidím. Cár Páťuška, že aj ty si sa zadýchala, nevládzeš. Predsa len ja si nájdem iné miesto. Len si pohľadaj, dušička moja, len si pohľadaj. A ak nenájdeš, len si pekne odíď tam, odkiaľ si prišla. Ja som ťa nevolal k sebe. Počúvaj, mňa nikto nevolá, to si ešte nepochopil. Mňa všetci len vyháňajú, ale odohnať ma nemôžu. No len ako sa zbaviť tých dotiera a stôra. Počúvaj ma, nič nie je jednoduchšie. Predaj niečo zo svojho majetku. A pri predávaní povedz, tu je môj majetok a biedu nešťastie ti dávam. Na prídavok, to je všetko. Predať niečo zo svojho Áno. majetku a biedu a nešťastie dať? Na prídavok, tak je to. Predať niečo zo svojho majetku a biedu nešťastie na prídavok? To nie je nič jednoduchšie. Ale komu? Hej, posol! Posol? Odišiel. Ale vojak by mal stáť ešte na stráži, pokiaľ aj on samozrejme neodišiel. Hej, vojak! Aj ten odišiel. A nemal by vojak! Dobrého zdravia želám, vaše veličenstvo. Dobre, aspoň jeden čestný človek sa tu našiel. No poď ďalej, vojak! Rozkaz, veličenstvo. Ako sa voláš, vojak? Ivan Tarabanov, vaše veličenstvo. Ivan Tarabanov, no, odlož si pušku. Také ťažké pušky vám dávajú. No, Ivan Tarabanov, a máš peniaze? Ako by som nemal, mám, vaše veličenstvo. A koľkože tak? Koľko? Peták a pol kopejočky. Hosbiane, boháč vojak, peták a pol kopejočky. No poď sem, vojak, ja ti predám tento prsteň. Tak, za peták. Ďakujem, ale či jazda hoden iba peták? O tak peták a pol kopejočky, Laco ti ho dám pre tvoju vernú službu. Tak prosím o odpustenie, ale nie je taký prsteň na nič. Akože na nič? Ja ho nenavlečím ani na jeden prst. Aký si neústupný vojak. Vojak, a nechce si šnupnúť z môjho tabačiku? Rád, vaše veličenstvo. No, ovoňaj môj tabačik. No, kvalitný, len čo je pravda. Že? Vojak, a ja ti tento tabačik predám aj s celou tabačnicou. Povedzme, že za ten peták. No ber, vojak, a daj peniaze. No ber, vojak. Tak ponižene vás prosím o odpustenie, ale bez potvrdenia to nepôjde. Aké potvrdenie? Ty ešte potrebuješ od cára, čo? O tom, že som tú tabačnicu neukradol, ale kúpil. Veď je na nej vaša podobizeň. Aký si náročný, vojak. Dobre, dám ti aj potvrdenie. Kde mám to pero? Čo si ja nenachystám, to by nenachystajú. Pravda, režisér? No, no. Tak, ako sa voláš, vojak? Už som vám to hlásil. Ivan Tarabanov. Ivan, a čo myslíš, že ja si pamätám mena všetkých vojakov celého regimentu? Ja som ti pri krste nebol. No dobre, Ivanovi Tarabanovi na dôkaz toho, že mi dal zlatú tabačnicu. Spodobí s ňou a monogramom? Neprerušuj ma, vojak! Spodobí s ňou a monogramom. Zamedený peták, o čom svedčí môj vlastnoručný podpis, Cár Dormidon 7. No dobre, tak si už spokojný. Tu máš aj potvrdenie. Prepáčte, ale to nie je všetko. Čo ešte chceš? Nie je tá cárska pečať. Ešte chceš od cára aj pečať. Dobre, tak ti na to dám aj pečať. Tak. A už konečne daj
tie peniaze. Sedí to? Nech sa páči. Dobre, takže vezmi si môj majetok a biedu a nešťastie na prídavok. Vaše cárske veliteľstvo, dovolte mi ohlásiť, že gardové plúky vášho veličenstva sú nastúpené a pripravené na slávnostnú prehliadku. Rozkážete predviesť koč? Ale predveď, samozrejme. Rozkaz. Tak, pre cára je čas sa poberať na prehliadku a pre mňa zase do boja. A čo to? O akej biede nešťastí to hovoril? To on o mne, vojačik. Ktože si? Kde si? Tu no ja. Tvoja bieda nešťastie som. Moja bieda nešťastie. Áno. A kdeže si sa vzala? Miláčik, cár ti ma dal na prídavok tej tabačnici. Pozrime ho. Tak takto sa mi odďačil za moju vernú službu. A ja sa teraz budem všade za tebou vláčiť. Keď chceš, tak poď. Len jesť a piť odo mňa nepýtaj, ideme do boja. A ty sa nermútiš? Prečo by som mal smútiť? No tak preto, že máš biedu na krku. Nevydali. Nie som prvý, ani posledný. Hej, vojačik. Vidím, že ty nie si spoločník pre mňa. Vieš čo, ja ťa naučím, ako sa ma zbavíš, chceš? No jakže by som nechcel, chcem. No jednoducho. Pod fukom ma daj niekomu, tak ako ma cár dal tebe, na prídavok. Ešte aby som kvôli tebe ľudí klamal. Nie, zostaň si pri mne, nezavadia. Vojačik drahuši, daj ma niekomu, daj mne, nebude u teba dobre. Pozrite na ňu. Jak sa zlakla vojenského života. Daj ma, drahušik, miláčik, daj ma niekomu. Nie, ja nebudem kvôli tebe ľudí ničiť. Zostaň si pri mne. Ej, veď ty počkaj. Uvidíš, ako sa ti bude zle dariť. Ja ti to garantujem. Aha, pozri na tú pušku. Vidíš to? Tento uzáver sa ti pokazil a už je to tu. Ozaj, pokazil. Ale to nie je nič, čo by som nevedel opraviť. Tak toto pre teba nie je nešťastie? Nie. A keď pôjdeš do boja No. a prídeš o tie krásne nohy a ruky, keď ťa doráňajú a odtrhnú ti hnáty, čo potom? Veď aj bez rúk a nôh ľudia žijú. A keď prídeš o hlavu? Tak ma aspoň nebude bolieť. Smej sa. Smej sa, vieš ako sa hovorí. Kto sa smeje naposledy? Áno. To sa iba tak hovorí. A už je to tu, čo som hovorila. Pozri sa, po tvári ti slzy stiekajú. Pod očikmi sa ti lejú po tvári. Čo som povedala? Pred vlastnou biedou nešťastím zaplačeš. Ja to nie pre teba mi tečú, ale pre ten cársky tabak prituhý je. Tabak? No? Daj, zašľupám si. Ba čo, ja som dal za ten tabak peták a ty by si chcela zadarmo šľupať? Okamžite mi, daj z toho tabak. Nie, Dávaj! nie, nehrozí. Vojak, poslúchaj ma, počúvaj, ja keď si zaumiení, že niečo chcem, tak ja to aj docielim. Dávaj ten tabak. Nie, Dávaj. Počúvaj, ja sa zmením na komára, ale ja do tej tvojej pondiatej tabačnice sa dostanem. Ukáž. Dávaj. ty sa zmeníš na komára Samozrejme, na komára. a vnikneš do tabačky. Áno, vniknem, otvor ju. Otvor ten vrták. Nie, ja neuverím, kým neuvidím na Ale vlastné oči. otvor ten tabak. Otvor. No, ešte viac. Ešte trošičku a teraz sa pozeraj. Raz, dva, tri. A už ťa mám. Čo? Len si šňupaj zámorský tabačík. Prosíš o slobodu? Nie, ja ťa nepustím. Ideme do poľa. A tam budeme bojovať až do súmraku pokolov. Kop!
Dobrého zdravia, želánka, starý gazdinka. Dovolte vojakovi vody sa napiť, zďaleka idem. Vojdi, vojak, oddychneš si trošku. Ponižene ďakujem, ak smiem, vojdem. Nastenka! Nastenka! Máňuška! Ako sa máš, holubička moja? Vítaj, drahý môj! Nič sa ti nestalo, zdravý si sa z vojny vrátil. Tak chvála Bohu, žijem. Jak som ťa čakala. Nie dni, ale minúty som počítala, už som ani nedúfala, že sa ešte niekedy uvidíme. A ty vlastne čo, tu pracuješ v tomto paláci? Nie, ja som tu s Ujom doma, ale poď si sadnúť k stolu, odlož si pláž, určite si vyhľadoval, ukonal si sa, poď. Nastenka, tento stôl nie je prestretý pre pocestného vojaka. Poďme radšej sem do kutika. Joj, nech sa páči. Ďakujem. Sladká vodička domoviny, sladšia ako med. A čo tvoj Ujo, tu pracuje, stráži dom? Nie, no, toto teraz je jeho dom. Ale pozrime, že... Kdeže tak zbohatol? Varí našiel poklad v lese. Nie poklad, ale čosi takého. Začalo sa to všetko povrázkom. Povrázkom? Povrázkom, vieš, môj Ujo v lese stromy stínal, keď k nemu prišiel kupec, ktorý potreboval povrázok. No tak mu dal môj Ujo ten, ktorým bol opásaný. No dal, on mu ho predal za 3 kopejky. Ale veď 3 kopejky nie sú taký veľký peniaz. No hej, ale tak tu ani nejde tak o tie 3 kopejky, ale o to, že môj Ujo mu dal k tomu povrázku svoju biedu, nešťastie. A tej biedy nešťastia sa len tak vieš zbaviť, že ju na niekoho iného uvalíš. Ja viem. Vieš? Aňuška, akože to vieš? Pretože mne samému biedu nešťastie na prídavok dali. Aj teraz je so mnou. Páne Bože, to už sa aj k tebe dostalo. Veru ku mne, Nastenka. A mnoho biedy si od nej vytrpel. Mnoho, ani vyrozprávať sa to nedá. Skradla u mňa v tabačnici. Váňuška, počúvaj ma. Zbav sa ty tej biedy. Pozri sa, ako sa môjmu ujkovi darí, odkedy sa s biedou rozišiel. Možno by sa aj nám tak darilo. Nastenka, ja som chcel, nespočetne veľakrát. Ale svedomie mi to nedalo. Nuž, budem ešte ja musieť veľa biedy vytrpieť. Jediná moja radosť je to, že som sa s tebou stretol. No ale ani zo mňa už veľa radosti mať nebudeš. Ako to, Vary, ma už neľúbiš? Váňuška, prestaň, ľúbim ťa ako predtým, ba nie viac ako predtým, ale vydávajú ma proti mojej vôli. Tak tu je tá moja bieda, nešťastie. Pred ňou sa nedá ujsť. Pozri, Ujo sa zvracia z prahu. Počkaj. Nastia, a ty čo nie si nachystaná? Hostia sú tu čo chvíľa a ty tu sedíš ako dáka popoluška. Pozerám, tu už máš aj hostia. Dobrého zdravia želám, Andron Kuzmič. A ktože si ty, vojak? Môže sa mi pripomeň, nejako sa neviem rozpamätať. Vyslúžený vojak prvej roty záložného pluku, Ivan Tarabanov. Ivan Tarabanov. No tak dobre, keď si prišiel, tak poď. Sadni si k stolu, poď. A ty tu čo reveš? Od žiaľu či od šťastia? Od šťastia aj od žiaľu. Poď kamarát, poď. Sadni si. A dáme si. Totiž, aby si vedel. Nasťu vydávam. A nie za hocikoho. Za kupca. Tak to vám treba blahoželať. Tak, veru, tak si teda dajme. No chyť. Tak na zdravie Nasky. Vítajte, milí hostia.
Vstupte do domu. Máme tu čest blahoželať vám, Andron Kuzmič. Želám vám dlhý vek a k tomu ešte 100 rokov. Nastasia Vasilievna nech sa skoro vydá, nech dom nagazduje a porodí kopu detí. Tak poďte ďalej, sadnite si k stolu. Hostín je dosť a dobrých ľudí sa veľa zmestí a dáme si pohárik na to, že A čože je to, Andron Kuzmič, že za stolom niet ani ženicha, ani nevesty? Tak Nastia tá ešte asi nie je nachystaná a ženich ten je zďaleka, to... Ale už počujem hrkálky a to bude iste Silván Kapitonič, to bude on. Ani generál sa s takým vyzváňaním nepreváža. Čo tam generál? Sám fieldmaršal nemá také hrkálky. Veru? Andronovi Kuzmičovi, moja úcta a v celej ctenej spoločnosti hlboká poklona. Vítaj, Silván Kapitonič. Vítaj. A ty, Tarabánov, uvoľni miesto. Čestné miesto, Silván Kapitonič. Joj, sťa orol! A čože nevidieť Nastiu Vasilievnu? O, Nastia! Nastienka! Ja ju hneď privediem. Správne, poďme, veď už je to raz tak s tými našimi dievkami, bez ostýchavosti sa to u nich neobíde. Po niektorú ani 4 k svadobnému stolu nepritiahnu, hoci by ju tam aj násilím vliekli, bože mňa 5 museli ťahať, joj, bola som ja pekná dievka, kým som sa nevydala. Tak, bola si. Niekedy. Nastia Vasilievna, príjmite odo mňa tieto darčeky. Jaj, aké krásne náušnice a aký krásny prstienok. Sama cárovna by sa nemusela hanbiť nosiť ich. A či nie je naša Nastasia Vasilievna cárovna? Ibaže ešte vládne chodila v krpcoch. Ďakujem za vaše dary. Lenže ja ich nepríjmem. Čože som vám neulahodil? Nie som vaša nevesta. A vy nie ste môj ženich. A môjho hostia ste prečo neposadili k stolu? A ktože sem priviekol toho pochabého vojaka? Och, bože nešťastie! Zbytočne spomínate na veselý biedu, Andron Kuzmič. Radšej si pripíme na zdravie ženicha a nevesty. Ak je tak, ďakujeme vám za vaše slovo. Váňuška, poďakuj sa aj ty. Pripíjajú si na naše spoločné zdravie. No tu ju máš. Pane Bože! To už čo je? Nastia, no ty si rozum prišla, alebo čo? Práve naopak, Ujko. Prišla som k rozumu. No mňa do toho nič, ale zbytočne len na svojho ujka hambu uvalujete. Spamätajte sa, milá, veď vy Boh vie, koho nazývate svojim ženíchom. Ako Boh vie, koho som predsa vojak. Vojak, veď práve, že si vojak, iste nemáš hola nič. U mňa vo vrecku sa čosi nájde. A čo? 4 kopejky a 8 tabaku? 8 tabaku? Možno aj menej, ale za to nechceli by ste sa pozrieť na moju tabačnicu. Ukáž? Jaj, Ježišmária, veď je to nebodaj čisté zlato. Najčistejšie zlato. 96 karátové. Čo tam po karátoch? Sú na nej i diamanty a achaty. I cárová podobizeň. I panovníková koruna. Počkaj, že šuhaj, počkaj. Odkiaľže ty máš takúto tabačnicu? To už je moja vec. Nie, to nie je tvoja vec. Koruny a cárske podobizne sa nepovalujú len tak po ulici. Bieda, nešťastie, čo budeme teraz robiť? Poslať ho tam, kde patrí, veď tam už budú vedieť, že čo sú. Ale prestaňte, čo ste sa tak všetci na neho osopili, čo vám urobil? A ty čuš! Dokali by sa dostal ešte nás zahubiš. Je to vojak, je to zlodej. Odkiaľ by zobral takýto skos? Kúpil som ho za päták. No, ale čo? A kde také tabačnice za pätak predávajú? Aj my by sme si ich za 100 kúpili. Ja ti predám túto, chceš? Ja kradnuté nekupujem. Aké kradnuté? Veď som mu kúpil za vlastné peniaze. A od kohože? Od koho? Od toho, koho podobizenie na tabačnici. Počuli ste ho? Veď je to cárová podobizeň. Zviažte ho, berte ho tam za Poďme! No, to môjho moča! Poďme! Váňuška! Ja
prišli kupci. A naši či cudzozemskí? Naši. Ak sú to naši, to si ma nemusel ani ohlasovať. To si ma len z taktu vyrušil. Ja by som ich ani neohlasoval, ale vravia, že vášmu veličenstvu dvoru dopravili opovážlivo ukradnutý skvost nesmiernej ceny. Pravíš skvost? No, s korunou, podobizňou a monogramom. No, tak ich priveď. Rozkaz, vaše veličenstvo? Vaše veličenstvo, radšej od nás prijať túto zlatú tabačnicu s vašimi carskými hodnosťami a vašou podobizňou. To nie je moja. Ukážte? Ale otecko, jasné, že je vaša, pozrite sa! Ale ty sa do toho nemiešaj, Anfisa. Ale veď vidím, že je vaša, veď si ju pamätám od detstva. Naša. Ale vieš, koľko som mal od toho času tabačníc? A kedyže to bolo, Anfisa? Či veľa, či málo, určite je vaša, veď si ju pamätám. A vy? Odkiaľ máte tú tabačnicu? Jemu sme vzali, zlodejovi. Vaše veličenstvo, dovolte podať hlásenie. Vo vašom cárstve je veľa zlodejov, to je pravda, ale ja nie som zlodej. Ako to, že nie si zlodej, keď si tabačnicu ukradol? Neukradol, ale kúpil. Ak aj kúpil, tak od zlodeja. Od vášho veličenstva som ho kúpil, za petár. Ale je bezočivý ten zlodej. Že sa petár? Ale máš, Anfisa, už ticho. A ty, vojak, ako sa považuješ takto hovoriť? Prosím o odpustenie, vaše veličenstvo, ale to, čo vravím, je číročistá pravda. Ak dovolíte, predložím vám potvrdenie s vaším podpisom a cárskou pečaťou. Spomínam, že čo si také bolo. Ako by ste si nespomínali, veď to bolo práve tu. Najskôr ste mi chceli predať prsteň a potom ste mi predali tabačnicu. Ale áno, spomínam. Áno, vtedy stál tento vojak na stráži a ja som iba tak zo žartu daroval zlatú tabačnicu aj za peták. Áno, tak to bolo, za peták. Pre vás to bol možno žart, ale ja som si nemálo vytrpel. No nič, dosť bolo žartov. Vojak, poď sem. Ukáž to potvrdenie, daj ho sem a môžeš ísť. Ale ja si prosím naspäť svoj peták. Peták! Tak vyplate mu pol rubľa. Nie, vaše veličenstvo, iba petáčik. Ale si ty ale hlupák. A kde by sa u mňa v cárskom paláci našiel peták? A čo sa stalo s tým, ktorý som vám dal ja? Dobre, vojak. Nemá tu niekto z vás medené peniaze? No, vidíš. Počkaj, vojak. Počkaj, aj keď som cár, ale nejaká kopejočka sa u mňa nájde. No tu máš. Až vtedy ti zostanem dlžen. Nie, vaše veličenstvo. Ráčte doložiť ešte 4 kopejky. Kde ti ich vezmem? Vaše veličenstvo, mám 3 kopejky. 1, 2 a 3. Výborne, takže vojak, tu máš ďalšie 3 kopejky a jednu ti zostanem dlžen. No, môžeš ísť. Neodpustie, vaše veličenstvo, ale či ma zda druhýkrát pustia do paláca po tú 1 kopejku? Ja chcem teraz z ručky do ručky. Neústupný si, vojak. Kde ti ja vezmem ešte ďalšiu kopejku? Vaše veličenstvo, aj u nás sa našla jedna medená kopejočka. No dobre. Takže máme 5. kopejočku, tu máš celý peták, takže sme vyrovnaní, vojak. Sme, vaše veličenstvo. Vezmite si môj majetok a biedu nešťastie na prídel. Čo to rozpráva? Nič, iba vášmu veličenstvu šťastie prajem. No len si choď, vojak, choď. A tú trúličku mu dajte, nech si ju vezme. Iste, otecko, hneď mu ju dám.
Ja hovorím. Čo? Áno? Čo sa smejete? Čo? Jaj! Sa mi nevieš povedať. To je skúška, nie? Dobre, ako čo to povedať? A tabačnicu mu dajte. Ale ste ju dali. Dobre. Tabačnicu mu dajte. Dobre, už viem. Ale aký si smútok nám nadolahol, nesmiej sa, áno? Keď ja smutím, budeš aj ty smutiť. Jasne. Tak. Aj tie sviece, ako si na tma horia. A nejako sa mi kruhy robia pred očami. Aj na mňa to, ako si doľahlo. Čo sa to robí? Ani ja nevidím na ten Boží svet nejako. Neželá si, vaše veličenstvo, šnupnúť trochu tabačika. To veľmi prečistí mozog. Tabačnica? Čo tu robí tá tabačnica? To si ju ten vojak nevzal? Nie, prosím, vaše veličenstvo, pre vás sme ju skryli. Vojakovi nepristane k jeho nosu. Ráčte si šnupnúť. Dajte pokoj s tou tabačnicou! Vítajte, priatelia! Dávno sme sa nevideli. To je to, čo je to? To je ona, to zlo! Pomoc, bieda, nešťastie! Bieda, nešťastie! A čo tu robíš? Čo ťa predsa na prídavok Ale dal? na prídavok si ma aj dostal. A ja som prezjabla schudla v tej tabačnici a ty mi sám nestačíš. Ja by som vás všetkých teraz zjedla. Ale čo sa to robí? Neutekajte! Že utekáte? Aspoň ruku mi podajte, veď mi nejako nohy zdreveneli, veď ja sa nemôžem od zeme odlepiť, ako keby som plášťem prirastol. Ani ja nemôžem Čo sa to robí? nohy pod zeme odlepiť. Ako by som mal smolu pod nohami! Bieda, nešťastie! Bieda, nešťastie! Tu som! S vami som stále! Tí, čo ste platili za tabačnicu, majte podiel aj na tabaku!